Čaute, Densko, vítam pri tomto videu Part 2 Nosač Speciál. My si ukázali v minulom dieli, sme robili toto veci, takže budeme rozmýšľať, píšte mi do komentárov, čo budeme túto robiť, takže bolo by dobre aj toto tu spraviť. Toto by to bolo dobre spraviť. Takto. Si rýchlo postavať do roviny. Takto. Tak, bude to podľa mňa dobré, lebo aj čím bude to lepšie, tak tým dobré, takže čo to potrebujeme zastavať. Máme to tiež dobre. Mám tu rovinu, tu mi napadlo, že by som mal urobiť nejaký piknik. Tu do stred, takéto, neviem, píšte do komentárov. Dobre, chcel by som toto bytočne, toto zlepšiť. Ale uvidíme ako, lebo čo by som tam napríklad tento blok. Myslím, že ja to musím takto okopať. No, nie je tráva, čo vyzerá. Tak, dobre. Ako to tak bude pekne vyzerať. A čo chcete? Dobre vyzerať. Mal by som si potiahnuť túto cestu. Aj sa dopredu. Som mohol by ju urobiť už. Tak, a tu by som si to mal rozdeliť. Tak. Cesta, mal by som chodiť. Fúha, dobre som to robil. Keby som si to k tomu rozbil. Dáme si tu tieto bloky. A cestu. Je to dobre. Takže tak. Tak, toto si tu musíme porobiť. Dobre. Dobre, a máme to hotové. Cesta tu spojená, toto už vyrovnané, toto máme to pekne vylepšené. Mňa napadlo, že urobím nejaký park, ale to ešte neviem podľa toho, že čo by som tu chcel urobiť. Takže tak. Ja píšem do komentárov, čo tu mám robiť a takéto veci. Dajte like, odber, tu je špeciál. Natočíme ako to tak všetko. Takže bolo by dobre, trošku by ešte zlepšiť. Máme tu dve cesty. Nevadí, aspoň sa dá chodiť. Tak tu vidíte vodopád, taký pekný vodopád. Na toto rozmýšľam, čo urobím. My sa mi ani nenapadlo. Aha, už viem. To musíte hľadať, čo to bude. Dobre, aký to porobím, tak hľadajte.
zatiaľ a píšte do komentárov. Dobre. Mini fontána. Áno, typli ste to správne. Ste to typli. Takže tak, bude to mini fontána. Tu ma napadlo, že by som mohol urobiť si opa, dobre. Potom nájdeme si tu niečo. Cesta, z ktorou by sa tu mohol vychodiť. Čakajte, dobre, toto je. Všimneme to. Ja som si to vypil. Tak. Môžeme tu vedieť cesta. Tak. Dobre, už mi tu chodia ľudia. Som sa tam napríklad ešte dookola fontánu. Ale to ešte mám jednu nápad. Tak. Tak, máme tu asi vytunelovaný kúsok. Niečo urobené dobre. Takže musím to riedne takto robiť pekne. Teda okolo fontánu chodiť. Mám na to ešte. No, to neviem, tam je zle. Tak tom hlavne by to bolo dobre okolo fontánu chodiť. Spôžujem to toto ničej takto. Tuto by som si mohol ešte nejaké stromy posadiť. Tuto takto stromy. Tak semka jednu. Travu semka si dať. To je taký dobrý park. No, vidíte. Taký dobrý park. Máme hotovo. Čo poviete? Aké to bude to dobré? Takže tak, toto je dokončí. Dávajte like a odber. Čus.